RTVS uvádza Denník morového roku. Podľa románu Daniela Defoea napísala Martina Vanajová. Chcem túto správu podať budúcim pokoleniam skôr ako návodná čin, než ako opis mojich činov. Ak by sa tiež dostali do takejto tvrdze. Začiatkom decembra 1664 zomreli v Longacre alebo na hornom konci Drury Lane na morovú nákazu dvaja muži. Údajne Francúzi. Domáci sa všemožne usilovali zatajiť to, ale v susedstve sa to prezradilo. Dozvedelo sa to aj štátne ministerstvo. Dvom lekárom a ránhojičovi rozkázali prezrieť ich dom i tela. Keď na oboch mŕtvolách našli neklamné znaky tejto choroby, vyhlásili, že umreli na morovú nákazu. Ohlásili to farskému matrikárovi a tento oznámil na radnici. Uverejnili zvyčajný týždenný výkaz o úmrtnosti. Mor. Dvaja. Postihnuté farnosti. Jedna. Ľudí veľmi trápili obavy a celým mestom sa šírili poplašné správy. Keď týždenné výkazy ukazovali vzostup pohrebov vo farnosti svätého Egídia, začali sa o ne veľmi mnohí zaujímať. V 2. júnovom týždni vo farnosti svätého Egídia, kde bolo stredisko nákazy, pochovali 120 ľudí. Podľa výkazov, z toho len 68 zomrelo na mor. Ale každý vravel, že ich bolo najmenej 100. Keď to rátali podľa priemerného počtu pohrebov v tej farnosti. Až do tohto týždňa bolo vnútorné mesto vo všetkých 97 farnostiach bez nákazy. Ale na západnom konci mesta panovala veľká hrôza a bohatší ľudia sa húfne hrnuli von z mesta. Tento neobyčajný odchod bolo badať aj v širokej ulici, kde som býval. Bolo vidieť samé vozy a vozíky naložené tovarom, ženami, sluhami, deťmi. Okrem toho šlo nespočetné množstvo ľudí na koňoch v sprievode sluhov. Mali so sebou hromady batožiny a cestovného výstroja. Tento odchod trval celý máj a jún. Ešte väčší zhon nastal, keď sa rozchýrilo, že vláda sa chystá vydať rozkaz postaviť na cestách zátarasy a prekážky, aby ľudia nemohli cestovať. Aby nerozniesli nákazu. Čo je? Poď ďalej. Braček, myslel som si, že ma budeš čakať s naloženými vozmi, ako sme sa dohodli. Si sám? Žena a deti odišli do Bedfordshire už včera. Pripravujú dom na náš príchod. Rozhodol som sa inak. Neodídem. Bráňa mi v tom dve veci. Poprvé musím pokračovať v remesle a v obchode. V ostatnom čase sa mi začalo dariť. Si slobodný, peňazí máš dosť. Keď nákaza odíde, ľahko sa pozviechaš. Mám čeľaď, ktorú zamestnávam v obchode. Mám dom, predajňu a sklady plné tovaru. Nemôžem to zanechať bez dozoru. Povráva sa, že pre naše lode zatvoria všetky prístavy. Ani v Amerike im nepovolia vyložiť tovar. Nepočítaj s tým, že tam predáš čo len sedlo. Pozri, koľko ľudí odchádza z mesta. Teraz moje sedlá treba aj tu. Ani kone sa mi nepodarilo zohnať. Nič nepotrebuješ, nakrmíme ťa. Ľudia odchádzajú, lebo najlepším liekom proti moru je utiec pred ním. Odkedy zamýšľam odísť, nenašiel som nikoho, kto by sa mi staral o živnosť. Keď odídem, prídem nielen o remeslo, ale aj o tovar, v ktorom mám všetko. Nie je rozumnejšie riskovať stratu majetku,
než ostať v takom očividnom nebezpečenstve a žiadať Boha o ochranu života. Už raz som chcel odísť, ale ušiel mi sluha, ktorého som chcel vziať so sebou. Teraz som nezohnal kone. Za každým mi niečo prekazí odchod. Nič sa nedeje bez pokynu Božej moci. Rozmýšľal som, či mi tak nenaznačuje, aby som nikam nešiel. Ak je to naozaj od Boha a mám zostať doma, potom aj istotne účinne ochráni uprostred všetkého nebezpečenstva. Ale ak by som sa pokúsil utiecť a konal proti týmto pokynom, Boh by ma mohol spravodlivo dolapiť, kedy a kde by to pokladal za vhodné. Vari, ja verím v Boha menej ako ty? Iba keby ti vrodená chyba alebo choroba nedovoľovali odísť, vtedy sa dá takto rozhodnúť. Ale ak za pokyn nebies pokladáš len to, že si si nemohol najať konia alebo že ti ušiel sluha, je to smiešne. Máš zdravé údy, máš iných sluhov, máš mňa. A keby aj nie jeden alebo aj dva dni môžeš cestovať pešo, cestou si najať konia alebo dostavník. Ak mám čosi, čo môžem nazvať pokynom zostať doma, pokladám za prísľub, že prežijem nákazu, ak posluchnem príkaz. Keď som za obchodom cestoval po Ázii a Turecku, stretol som veľa Mohamedánov, ktorí verili, že každý človek má vopred nezmeniteľne stanovený osud. Bez obav chodili na nakazené miesta a stýkali sa s nakazenými osobami. A potom ich týždenne zomieralo 15 tisíc. A európski obchodníci, ktorí sa držali bokom a utiahnuto, zvyčajne vyviazli bez nákazy. Prečítaj si toto. Žalm 91. Začni druhým veršom. Nepotrebujeme si teraz čítať Bibliu. Potrebujeme odísť. Keďže je tvoje útočište, Hospodín, postavil si si za útulok najvyššieho, nič zlého sa ti neprihodí, ni rana sa ti nepriblíži stanu. Odkedy som sa rozhodol zostať v meste a celkom sa spoliehať na všemohúceho, uľavilo sa mi. Ak by aj nepokladal za potrebné zachrániť ma, pokorne to príjmem. Si nerozumný. Nech ťa teda chráni tvoja viera a pokora. Budem sa za teba modliť. Doktor Heath, prečo sa podľa vás nákaza tak veľmi rýchlo šíri? Vnútorné mesto a predmestia sú náramne preľudnené. Keď sa skončili vojny, rozpustili vojská. Kráľovská rodina sa vrátila a obnovila sa monarchia. Do Londýna sa hneď nahrnulo veľa ľudí, ktorí si tu založili obchody alebo pracovali pre kráľovský dvor. Čakali odmenu za svoje služby, chceli povýšenie a podobne. Mesto má takých 450 tisíc obyvateľov. Bezmála o 100 tisíc viac než predtým. To je dobré, nie? Príliv ľudí do mladistvého kráľovského dvora veľmi oživil obchod v meste. Najmä s módou a krášliacimi prostriedkami. Prišlo sem aj mnoho remeselníkov, výrobcov, zväčša chudobných ľudí, závislých od práce svojich rúk. Aj mne sa tu teraz celkom darí. Je to ako keď Rimania obliehali Jeruzalem, do ktorého sa Židia zhromaždili na slávnosť Veľkej noci. Veľký počet ľudí, ktorý sa dostal do obliehania, by sa tomu vyhol, lebo bývali v iných krajinách. Chodíte často na ulicu? Raz za deň alebo dva. Do bratovho domu. Kontrolujem, či je všetko tak, ako má byť. Je obdivuhodné, že uprostred takej pohromy je málo bezcitných ľudí, čo by šli zbíjať a kradnúť. Nebuďte taký optimista. Zlodejstva a zhieralosti sa dejú menej často, lebo počet obyvateľstva sa zmenšil. Keď idete po ulici, držte sa čo najďalej od ľudí. V uších uliciach treba chodiť iba so zatvorenými ústami. Ďakujem, doktor. Vždy sa drží vaši rád. V tejto časti mesta ešte nákaza tak nezúri. Ale na druhom konci mesta počuť v každom dome náreky. Vynikajúci lekár práve prišiel z Holandska, kde v čase veľkého moru v Amsterdame vyliečil mnoho ľudí. Príďte! Talianska šlachtičná z Neapola pozná jedinečné tajomstvo, ako predísť epidémii. Navštívte ju v tomto dome. Lenže nám radí stará šlachtičná, ktorá s veľkým úspechom liečila za posledného moru v meste roku 1636. Poradí vám... Skúsený lekár,
ktorý dlhý čas študoval náuku o protiedoch, radí chudobným zadarmo. Pane, čo len bude so mnou? Ponechá si ma moja pani, alebo ma vyhodí. Čože by si bez vás počala? Ak sa vás nechytí mor, bude vás potrebovať. A čo ak pôjde na vidiek? Aj tam si vás isto vezme. Zatiaľ ste zdravá. Budete užívať tento liek. Ďakujem, pane. Stojí pol koruny. Ale pane, som len slúžka u chudobnej panej. Vo známoch tvrdíte, že chudobným pomáhate zadarmo. Veď robím, ako je vytlačené. Chudobným dávam zadarmo radu, ale nie lieky. Ľudia, toto je pasca na chudobných. Tento lekár vám dá zadarmo iba radu, aby ste si kúpili jeho lieky. Prestaňte! Správa sa ako každý obchodník. Má ešte horšie. Poďte sem, lebo mi načisto odradíte ľudí. Nejako sa už dohodneme. Strach ľudí doviedol na pokraj bláznovstva. Uveria hocikomu. Behajú za čarodejníkmi, bosorkami a podvodníkmi, ktorí ich udržiavajú v neistote a tak im vyprázdňujú vrecká. Keby ľudia viac dôverovali vede ako poverám. Ako sa dá veriť lekárskej vede, keď je medzi jej predstaviteľmi toľko podvodníkov? Lekárska komora na príkaz mešťanostu uverejnila recepty na lacné lieky pre chudobných. Každý ich dostane zadarmo. A ľudia aj tak viac dôverujú šarlatánom. Ako si to vysvetľujete? Na morovú ranu nie je ľud nikdy pripravený. Možno keby sa zavčasu boli vydali nariadenia, keby sa podľa nich ľudia správali v súkromí i na verejnosti, nemusel sa na nás zniesť všetok tento zmetok. Už aj veselý kráľovský dvor sa začal o ľud zaujímať. Zakázali hrať všetky hry a frašky, čo sa u nás zaviedli podľa francúzskeho vzoru a začali sa ujímať. Hracie stoly, verejné tanečné sály a miestnosti pre zábavnú hudbu pozatvárali a pozamykali, lebo len zväčšovali verejnú nemravnosť. Jarmoční kaukliari, komedianti, povrazolesci a podobní cirkusanti, ktorí len balamutili prostý ľud, museli pozatvárať svoje búdy, lebo im nešiel obchod. To je rozumné. Vláda nabáda ľudí k pobožnosti, prikázala verejné modlitby a dni pôstu a pokory. Ľudia verejne vyznávajú hriechy a prosia, aby Boh odvrátil strašný trest. Áno. Ľudia húfne chodia do kostola a zúčastňujú sa na zhromaždeniach. Tak sa všetci tlačia, že sa k dverám najväčších kostolov nedá ani priblížiť. Tým sa nákaza šíri ešte viac. Áno, pretože mnohí ľudia sa úprimne nevyznávajú zo svojich hriechov. Nežiadajú odpustenie. Nie, nie. Pretože ľudia vychádzajú zo svojich domov. Chcete povedať, že modlitba? Chcem povedať, že sa za každú cenu treba zamknúť doma a nedovoliť vychádzať von ani nikomu z domácnosti. Okná treba dobre pozatvárať. Ak ich bude treba otvoriť, treba najprv vykadiť izbu tuhým dymom z horiacej živice, smoly, síry, pušného prachu alebo iných dezinfekčných prostriedkov. Zhromaždeniam sa treba vyhýbať. Aj tým v kostole. Ste predsa veriaci muž? To vám radím ako hlboko veriaci muž. Je vám jasné, že o tomto ťažko niekoho presvedčíte? Bohužiaľ, je. Za vlády nášho nebohého vladára kráľa Jakuba blahej pamäti vyšiel v roku 1603 zákon o dobročinnej úľave a o zaopatrení osôb postihnutých morovou nákazou. V súlade s ním sme uvažovali, ako predísť tejto nákaze. A uznali sme za veľmi potrebné, aby sa ustanovili títo splnomocnenci a aby sa dôsledne plnili tieto uznesenia. Dozorcovia, v
každej farnosti sa vyhľadá jedna, dve alebo viac osôb s dobrou povesťou a vymenujú sa za dozorcov. Ak by niektorá vyhliadnutá a takto ustanovená osoba odmietla podujať sa na túto prácu, menované úrady nech takúto osobu uväznia, kým sa náležite nepodvolí ich uzneseniam. Dozorcovia sa všemožne budú usilovať, vyhľadávať a včas oznamovať, ktoré domy vo farnosti sú postihnuté morovou nákazou, ktoré osoby a na aké onemocnenie sú choré. Ak pochybujú o niektorom prípade, musia zakázať prístup k ním až dovtedy, kým sa ukáže, o akú chorobu ide. A keď zistia, že daktorá osoba je chorá na mor, musia rozkázať drábovi, aby ten dom zatvoril. Strážcovia, pre každý zamorený dom treba ustanoviť dvoch strážcov. Jedného na deň, druhého na noc. Strážcovia sa musia mimoriadne starať, aby zo zamorených domov pod hrozbou prísneho trestu nikto nevychádzal ani nevchádzal dnu. Menovaní strážcovia budú vykonávať aj také úlohy, aké budú potrebovať obyvatelia chorého domu. Ak strážcu pošlú vykonať nejakú inakšiu prácu, nech zamkne dom a kľúč si vezme so sebou. Obhliadačky. V každej farnosti treba zvlášť starostlivo ustanovovať obhliadačky, ktoré by mali povesť statočných žien. Týmto treba dať zložiť prísahu, že budú podľa najlepšieho vedomia riadne obhliadať mŕtvoly a najpravdivejšie oznamovať, či obhliadané osoby zomreli na morovú nákazu alebo na inú chorobu. Obhliadačke v čase epidémie sa má dovoliť, aby konala akékoľvek verejné práce či služby, alebo aby si viedla obchod či stánok, alebo vykonávala akékoľvek inakšie zamestnanie. Rán hojiči. Pre lepšiu pomoc obhliadačkám prikazuje sa ustanoviť rozumných rán hojičov, okrem tých, ktorí už teraz ošetrujú v morových špitáloch. Pretože rán hojiči sa majú venovať výlučne tejto chytľavej nákaze, prikazuje sa, aby každý rán hojič za vyšetrenie tela dostal 12 grošov. Ak je vyšetrená stránka majetná, má ich zaplatiť sama. Ináč ich zaplatí farnosť. Ošetrovateľky chorých. Ustanoviť treba aj ošetrovateľky chorých. Keby sa ošetrovateľka mala presťahovať zo zamoreného domu po smrti osoby, ktorá zomrela na morovú nákazu, treba na 28 dní zavrieť dom, do ktorého sa ošetrovateľka presťahuje. Uznesenia o zamorených domoch a osobách chorých na morovú nákazu. Povinnosť hlásiť výskyt choroby. Len čo sa v dome niekto začne ponosovať, že má škvrnu alebo červienku, alebo opuchlinu na hocktorej časti tela, alebo ináč bez zjavnej príčiny niektorej inej choroby nebezpečne ochorie, každý majiteľ domu to ihneď do 2 hodín od zbadania príznaku choroby oznámi zdravotnému dozorcovi farnosti. Sekvestrácia chorého. Len čo je chorý na morovú nákazu, ešte v ten večer ho musia oddeliť v tom istom dome. Aj keby takto oddelený človek neskoršie prípadne nezomre. Jednako na mesiac treba zavrieť dom, v ktorom ochorel, a všetci ostatní obyvatelia domu musia použiť všetky vhodné ochranné prostriedky. Prevetranie vecí. Aby sa nábytok a domáce zariadenie ochránilo pred infekciou, posteľnú bielizeň, odev a závesy na stenách v izbe treba dobre dezinfikovať ohňom.
a takými voňavkami, aké sú potrebné pre zamorený dom, a až potom sa zase môžu používať. Presný návod podá dozorca. Uzavretie domu. Ak niektorá osoba navštívila niekoho, o kom sa vie, že je chorý na chytľavú morovú nákazu, alebo kto dobrovoľne vstúpil do domu, o ktorom sa vie, že tam býva chorý na mor, hoci sa to nedovoľuje, vtedy dozorca vydá rozkaz, aby sa na niekoľko dní zavrel dom, v ktorom táto osoba býva. Nikto sa nesmie vysťahovať zo zamorených domov. Z domu, kde niekto ochorel na nákazu, sa nikto nesmie vysťahovať do nejakého iného domu v meste. Zákonom sa má dovoliť každému, kto má dva domy, aby podľa svojho uváženia sťahoval svojich zdravých alebo nakazených ľudí z jedného domu do druhého. Treba dať pozor, aby sa zmienené osoby vo všetkom sledovali a pozorovali ešte pred odchodom, ale bez výdavkov pre obec, do ktorej sa sťahujú. A sťahovať sa majú v noci. Zamorené veci nesmú na verejnosť. Nijaké obleky, náradie, postelná bielizeň alebo šaty sa nesmú nosiť alebo odnášať zo zamorených domov. Priekupníkom a nosičom sa prísne zakazuje predávať obnosené šatstvo. Z nakazeného domu sa nik nesmie vzdialiť. Ak sa niektorej zamorenej osobe pošťastí využiť nedbanlivý dozor alebo iné opatrenia a príde alebo sa dopraví zo zamoreného miesta na iné miesto a dozvie sa o tom obec, v noci sa ona utečená osoba na vlastnú útratu dopraví späť. Obvodný konšel nech pokutuje osobu a na 20 dní nech dá zavrieť dom, do ktorého sa utiahla infikovaná osoba. Každý zamorený dom treba označiť. Každý zamorený dom treba označiť jednu stopu dlhým červeným krížom, umiestneným uprostred dverí, aby bol zreteľne viditeľný. A tesne vedľa kríža treba tlačenými literami napísať tieto slova. Pane, zmiluj sa nad nami. Takto bude dom označený dovtedy, kým sa úradne neotvorí. Každý zamorený dom treba strážiť. Drády sa postarajú, aby strážcovia bdeli nad každým zatvoreným domom a nad tými, čo zostali v ňom. Môžu im poslúžiť životnými potrebami na ich trovy, ak na ne majú, alebo na obecné trovy, ak na ne nemajú. Dom zostane zatvorený 4 týždne potom, čo všetci budú zdraví. Obhliadačky, ránhojiči, strážcovia a hrobári chodia po ulici len s červenou palicou v ruke. Táto palica musí byť dlhá asi 3 stopy a jasne viditeľná. A nesmú ísť do nejakého iného domu, len do svojho a tá, kam ich pošlú. Majú sa vyhýbať a vzdialovať spoločnosť. Obyvatelia domu. Keď je v jednom dome viacero obyvateľov a niekto z nich by v tom dome ochorel na chytľavú chorobu, takú osobu alebo rodinu nikto nesmie presťahovať, ani sama nesmie odísť bez svedectva od zdravotného dozorcu farnosti. Ak niet takého svedectva, treba ako v prípade chytľavej choroby zavrieť dom, kam sa takáto osoba alebo rodina presťahovala. Príkazy o čistení a zametaní ulic. Ulice treba zachovávať čisté. Smetiari musia z domov denne poodvážať všetky smeti a špinu.
z vnútorného mesta a z verejných ulíc sa musia odstrániť smetiska. Svine, psi, mačky, krotké holuby alebo králiky sa nesmú chovať ani v jednej časti vnútorného mesta, ani sa nesmú potulovať po uliciach alebo bočných uličkách. Príkazy o túlavých osobách a prostopašných zhromaždeniach. Žobrác, prikazuje sa, aby im dráby a iné na to povolané osoby venovali osobitnú pozornosť, aby na uliciach mesta netrpeli nejakých túlavých žobrákov. Hry. Celkom sa zakazujú všetky hry, špekulačné stávky, hazardné hry, spev balád a podobné veci, pre ktoré sa ľudia zhromažďujú. Každý konšel vo svojom obvode prísne potrestá postupujúce stránky. Zákaz hostí. Až do odvolania sa zakazujú všetky verejné hostiny. Ale aj obedy v hostincoch, krčmách a na iných miestach verejných zábav. Takto ušetrené peniaze treba odložiť a použiť na dobro a podporu chudobných postihnutých morom. Krčmy. Na nezriadené piatiky v krčmách, hostincoch, kaviarniach, pivniciach treba prísne dohliadnúť ako na najväčšiu príležitosť šírenia morovej nákazy. Po 9. hodine večer sa spoločnosti alebo jednotlivcom zakazuje zotrvávať alebo ísť do krčmy, hostinca alebo do kaviarne piť. Aby sa lepšie vykonávali tieto príkazy a iné predpisy a uznesenia, ktoré sa v budúcnosti po zrelej úvahe vynesú, rozkazuje sa, aby sa konšeli, ich zástupcovia a členovia obecnej rady schádzali týždenne 3 razy, alebo aj častejšie, ako si to okolnosti budú vyžadovať. Konšeli, ich zástupcovia a členovia mestskej rady môžu vo svojich obvodoch vydať aj iné rozkazy, ktoré môžu pomôcť poddaných jeho veličenstva uchrániť pred morovou nákazou. Sir John Lawrence, pán mešťanosta. Sir George Waterman, prvý šerif. Sir Charles Doe, druhý šerif. Pán Fou. Dobrý deň, pán Fou. Dobrý deň, pán Hayward. Pani Haywardová, v službe? Ešte nie. Hrobári pracujú až po zotmení. Boli sme s manželkou na trhu. A ja sa tam chystám. A ešte k bratovi a na poštu. Doktor Heed mi radil ostať doma, ale neurobil som si dostatočné zásoby, musím preto na trh. Vychádzam z domu zriedkavo, na najvyš tak raz, dvakrát za týždeň. Aj tak som už videl mnoho strašných scén. Mŕtvy predo mnou padol na ulici. Jedna žena tak hrozne kričala z okna, že sa pri spomienke na ten krik dodnes v noci budím. Bolesť z opuchlín je pre niektorých neznesiteľná. Ľudia vtedy strácajú nad sebou vládu. Blúznia, niektorí na seba vzťahli ruku, vyskočili z okna, alebo sa zastrelili. Bola som pri matkách, ktoré v šialenstve povraždili vlastné deti. Čo sú to za opuchliny? Som obyčajná ošetrovateľka. Neviem vám to povedať úplne presne. Lekári vravia, že sú to napadnuté uzliny. A nedá sa od nich nejako odpomôcť? Keď opuchliny stvrdnú, lekári ich zmekčujú, nakladajú na ne silne sťahujúce náplastie alebo obklady. Ak nemeknú, rozrežú ich a vytlačia.
Niekomu opuchliny stvrdnú už od samej choroby. Aj preto, lebo boli silne stiahnuté. A ostanú také tvrdé, že sa nedajú rozrezať nejakým nástrojom. Vtedy je vypalujú žieravinami. Takže niektorí zošalejú od bolesti a zomrú pri operácii. Jeden muž, ktorého som ošetrovala, ma ocotil a utekol z postele len tak v košeli rovno na ulicu. Bežal dolu k stiliardským schodom a skočil do Temže. Našťastie bol dobrý plavec. Preplával na druhý breh a naspäť vrátil sa domov, zaklopal na dvere a ľahol si do postele. Prudkým pohybom ramien a nôh pri plávaní sa mu napli slabiny a opuchliny na nich vyzreli a praskli. Studená voda mu znížila horúčku, no a napokon sa vyliečil. To musela byť úľava. Áno. Z dvoch druhov moru práve tento sa ráta za sľubnejší. Lebo ak sa opuchliny vyvinú v hlavičku, táto sa rozpučí alebo sa vstrebe. Potom sa pacient z pravidla uzdraví. Poradte mi, aké prostriedky používate proti nákaze? No, umývam si hlavu v octe. A šatky na hlave si kropím octom, aby boli vždy mokré. Keď je zápach niektorej ošetrovanej osoby odporný viac než zvyčajne, vdychnem si octu aj do nosa. A pred ústa si dám octom nasiaknutú vreckovku. Ja denne vláčim desiatky mŕtvych. Kým sa ešte pochovávalo s obradmi, odnosil som do hrobu všetkých mŕtvych v tejto veľkej farnosti. Teraz chodím s úmrčím vozom a vynášam mŕtvoly priamo z izieb. Do úst si dám cesnak a rutu a fajčím tabak. To je všetko. Ostatné je v rukách všemohúceho. Na takúto pohromu veru nikto nebol pripravený. Ale bdelá je naša mestská rada a mešťanosta. Sláva mu! Potravín je stále dosť a nezdraželi. Mŕtvoly neostávajú ležať nepochované na uliciach. A konšeli, radcovia, šerifovia, aj samotný mešťanosta neušli z mesta ako všetky súdy. Stretávajú sa aj každý deň a chodia po uliciach a tak povzbudzujú ľudí. Nemáte trochu jedla pre chudobného gajdoša? Nech vám padne na úžitok. Vďaka vám, dobrý človek. Videl som, ako ste na našom cintoríne kopali tú obrovskú jamu. No, keď sme ju kopali, mysleli sme si, že ju nikdy nezaplníme. A už začíname kopať ďalšiu. Veľmi ma láka ísť sa na ňu pozrieť. Cintorín je otvorený. Bol som tam, ale cez deň v nej vidno iba hlinu. Chcel by som ju vidieť v noci, keď tam vláčite mŕtvych. Je prísny zákaz približovať sa k jamám, aby sa nákaza nešírila. Niektorí ľudia blízko konca sami prídu, zahalení len postelnými plachtami alebo dekami a skočia do jamy. Vo Finsburg je jama, okolo ktorej nie sú múry. Tam hrobári za každým nájdu ležať veľa ľudí už mŕtvych a ešte nie studených. Nechoďte tá. Neviem vám to vysvetliť, ale potrebujem to vidieť. Poďte, ak chcete. Ďakujem. Ste sám? O chvíľu príde ďalší voz. Dáte si tabak? Máme tu pomoc? Veľa ich vezieš.
Je vám niečo, pane? Opatrne. Nepribližujte sa k nemu. Ja som ho priviedol, nie je chorý. Na voze mám ženu a 4 deti. Najmenšie nemalo ani rok. Nechajte ma len pozrieť sa, ako uložíte mŕtve tela do jamy. Potom hneď odídem. Nebude to pekný pohľad, pane. Máme prísny príkaz, aby sa nákaza nešírila. Rozumiem vám. Pane Bože! Bože, nie! Pomôžme mu. Pane, počujete ma, pane? Mrzí ma to, ale naozaj sa to nedá robiť inak. Vezmeme ho do hostinca. Ľudia Boží, pomôžte! Niekto sa ozýva z jamy. Bože, uchovaj. V hrobe je niekto nie celkom mŕtvy. Kto ste? Úbohý kajtoš. Kde som? Nuž v hrobe. A chystáme sa ťa pochovať. Ale veď ja ešte nie som mŕtvy. Chyť sa lopaty. Pomôžeme ti von. Aj čo sa mi už prihodilo, ale pochovať ma veru ešte nikto nechcel. Na to by sa patrilo zaspievať si. Poďme si zaspievať tamto oproti. Rozptýlime trochu neboráka, čo tú rodinu pochoval. Braček, dlho som ťa nevidel. Skončil si? Akurát zamykám. A ešte pečiete? Zatiaľ áno. Mali by sme sa poradiť, čo urobíme. V tejto štvrti je zatiaľ pokoj. A kto ale zo západu príde sem dolu do Vopingu, vyhodia ma z bytu. Ak ťa vyhodia, neviem, kto ťa príjme. Lebo teraz sa ľudia veľmi boja jeden druhého. Nikde nemožno dostať byt. Ľudia, u ktorých bývam, sú dobrí, milí, ale vravia, že ak budem každý deň chodiť do práce, bude to nebezpečné. Chcú sa pozamykať a nikoho nepúšťať. Veru, majú pravdu, to je isté. Ak sa rozhodnú riskovať a ostanú v meste. A ja by som ostal v zamknutom byte. Lebo len čo dokončím súpravu plachiet, ktorú má teraz môj majster, dlhý čas iste nedostanem nejakú robotu. Všade prepúšťajú robotníkov a sluhov. Ale myslím, že ani s týmto nebudú súhlasiť. Teda, čo budeme robiť, brat môj? Ja som na tom skoro tak zle ako ty. Ľudia, u ktorých bývam, odišli na vidiek a zostala len slúžka, ale na budúci týždeň má aj ona odísť a celkom pozatvárať dom, takže ešte skôr než ty ostanem na ulici. Sme blázni, že sme hneď na začiatku neutiekli preč. Vtedy sme mohli cestovať kamkoľvek. Teraz sa už nedá ani pohnúť. Ak sa odvážime výjsť z mesta, zomrieme od hladu. Nikto nám nepredá potraviny ani za všetky peniaze. Nepustia nás do svojich miest, to bôž do svojich domovov. A čo je ešte horšie, mám málo peňazí, aby som si nimi mohol nejako pomôcť. Ja mám trochu, hoci neveľa. Ale po cestách sa nedá putovať. Poznám niekoľkých čestných ľudí z našej ulice, čo sa pokúsili, ale už v Barnete sa im vyhrážali, že na nich budú strieľať, ak pôjdu ďalej. Znechutení sa vrátili. Ja by som išiel, nech si strieľajú. Keby mi odmietli predať jedlo, vzal by som si ho sám. A keby som im zaň ponúkol peniaze, nemohli by sa pravotiť so mnou na súde. Už nie si vojakom v Holandsku. Teraz majú ľudia oprávnený dôvod nikoho k sebe nepúšťať. A v takomto čase neradno nikoho okrádať. Nikoho nechcem okradnúť. Ale keby ti každé mesto pri Hradskej malo právo odmietnúť prechod a keby nechceli predať jedlo, to by znamenalo, že majú právo umoriť nás hladom. A to nemôže byť správne. Neupierajú ti slobodu vrátiť sa, odkiaľ si prišiel.
A teda ťa neumoria hladom. Nejestvuje zákon, čo by mi zakazoval cestovať po Hradskej. Nech by som chcel ísť kamkoľvek. V každom meste na ceste by si sa musel s ľuďmi veľmi dohadovať. Takže to nie je pre chudobného človeka, aby sa teraz púšťal na takú cestu. Sme v horšom položení než ktokoľvek iný. Lebo nemôžeme ani odísť, ani tu zostať. Ak tu zostaneme na ulici, zomrieme. Preto radšej pôjdem. Ale kam pôjdeš? A čo budeš robiť? Pozri, Tom. Celé kráľovstvo, tak ako toto mesto, je moja rodná vlasť. Keď povieš, že nesmiem odísť z rodného, morovou nákazou postihnutého mesta, je to ako keby si povedal, že nesmiem odísť zo svojho horiaceho domu. V Anglicku som sa narodil a v Anglicku mám právo bývať. Zatvárať domy sa sprvoti zdalo veľmi bezcitné a nekresťanské. Veľa ľudí zahynulo v týchto nezdravých zatvorených domoch a celkom rozumne sa dá usúdiť, že by neboli ochoreli, keby sa mohli voľne pohybovať. Spočiatku to ľudí poburovalo a znepokojovalo, ale bolo to pre verejné dobro a tým sa ospravedlňuje osobná krivda. V tom čase sa nedala dosiahnuť ani najmenšia úľava. To priviedlo ľudí k všelijakým prefíkanostiam, len aby sa dostali von, ak sa dá. V meste bolo toľko väzníc, koľko tam bolo zatvorených domov. A keďže takto zatvorení alebo uväznení ľudia neboli obvinení z nejakého zločinu, a len preto boli zatvorení, lebo boli nešťastní a chorí, tým ťažšie to znášali. Rozdiel bol aj v tom, že každá väznica mala len jedného žalárnika a strážený dom mal niekoľko východov, takže jeden strážca nemohol ustrážiť všetky východy. Domáce väzenie dohnalo ľudí do zúfalstva a za každú cenu utekali z domu, hoci na nich bolo vidieť, že v sebe nosia mor. Ani nevedeli, kam sa majú pohnúť a čo robiť. Zahynuli na uliciach, alebo sa vydali z mesta a kráčali, až od únavy zomierali v prázdnych stodolách alebo v poliach. Na začiatku septembra, keď mor dosiahol vrchol, zomieralo denne 1700 ľudí. Ľuďom sa už zošklivila čoraz nebezpečnejšia robota odnášať mŕtvoly na umrelčích vozoch. V zamorených domoch niekedy mŕtvoly ležali nepochované aj niekoľko dní, až sa susedné rodiny hnevali na zápach a napokon ešte z neho dostali morovú nákazu. Keby núdza neprimela veľké množstvo chudobných ľudí odvážiť sa na všetko, nikdy by neboli našli dosť ľudí na túto robotu. Hej! Vstávajte! Kto ste? Zdravotný dozorca Henry Fow. Poverený konšelom z Porcov Kenwardu. Tu nemôžete nocovať. Povedzte, kam máme ísť? To neviem. Viem len, že tu nemôžete ostať. Pane, tí, ktorí majú peniaze, vždy utečú čo najďalej. Ale tí bez peňazí sa o seba teraz nemôžu postarať inak ako na úkor okolia. Rozumiem, že sa na nás ľudia hnevajú. Keď nás zatvoria, nevedia, čo s nami robiť a prepustia nás. A vo väzení sa medzi toľkými ľuďmi akurát môžeme nakaziť. Nikto vás nechce zatvárať. Obráťte sa zajtra na niekoho z mestskej rady. Vy ste predsa menovaný mestskou radou. Mám príkaz nenechať nikoho spať na ulici. Nie je to bezpečné ani pre vás. Vláda nás nechce trestať, tak nás preháňa z miesta na miesto. Viete, koľko ľudí umiera v poliach bez nákazy, ale od hladu a vyčerpania celkom osamote, pretože sa k ním každý bojí priblížiť? Pane, práve sme sa vrátili z vidieka a hľadáme byt a prácu. Spíme na ulici, pretože sa nám už 2 dni nedarí nič zohnať. Nie sme nakazení. Odkiaľ ste? Ja a môj brat sme bývali vo Vopingu, ani nie 2 míle odtiaľto. Ľudia, u ktorých sme bývali, sa odsťahovali z mesta. Nemáme sa kam vrátiť. Vandrovali sme po vidieku.
stretli sme sa so skupinou 13 ľudí z Cripplegate a Clerkenwellu. V lese pri Eppingu nám dovolili utáboriť sa. Poctivo sme pracovali a modlili sa. Pomáhali sme miestnym. Časom sme si získali ich podporu, ale nákaza už prišla aj do toho kraja. Prestalo byť bezpečné stretať sa s ľuďmi a hrozilo, že sa odtiaľ nebudeme môcť pohnúť. Nemali sme kam ďalej ísť. Mori je rýchlejší ako vandrovníci. Vrátili sme sa naspäť do rodného mesta, kde máme aspoň akú takú šancu získať prácu. Zdá sa, že vám môžem dôverovať. Nakazené osoby majú zdanlivú náklonnosť alebo zlomyselný sklon nakaziť iných. A prečo by to robili? Je to vraj vlastnosť samotnej choroby. Každého morom postihnutého zachváti akási besnotá a nenávisť voči vlastnému rodu. Alebo človek neznesie pozerať sa na seba ako na nešťastnejšieho medzi sebe rovnými. Dopočul som sa, že nákaza sa šíri nepozorovateľne prostredníctvom takých osôb, ktoré ani nemajú viditeľné znaky moru. Vo Waltham bol otec rodiny, ktorý bol zhubcom pre všetkých, pre ktorých riskoval život, aby ich zachránil. Keď objímal svoje deti a ženu, nežným boskom a objatím ich hubil. Len čo zistil, že morovým jedom nakazil celú rodinu, pomiatol sa na rozume a bol by sa zmárnil, keby ho ošetrovatelia neboli zadržali. O niekoľko dní zomrel. Istý, dobrý a milosrdný pán z Eppingu nám vydal zdravotné preukazy. To je v poriadku. Pán mešťan ostáva z odhľadu zahynúť nenechá. Ale prácu zoženiete na najvýš pri pochovávaní mŕtvych alebo ošetrovaní chorých. A čo máme robiť? Nemôžeme hladovať. Mne je jedno, či mám dostať mor alebo zomrieť od hladu. Nemám robotu. A žobrať nebudem. V tomto musíme dôverovať Bohu. Lebo keď nás postihne mor, potom máme o všetko postarané. Ani jeden, kto bude pracovať, neumrie od hladu. To spomínam na povzbudenie. Pán mešťanosta a mnohí mešťania sa riadia zásadou, kto dáva chudobnému, požičiava Bohu a on sa mu odplatí. Takisto, kto pre chudobných riskuje život a pomáha chudobným v tiesni, ten môže mať nádej na ochranu v tejto práci. Neviem úplne zistiť rozsah tejto pomoci, no kto si mi tvrdil, že je to vyše 100 000 libier týždenne? Poďte, poďte, ukážem vám miesto, kde budete v bezpečí. Ako krajná úzkosť vyháňala iných von, mňa vháňala dnu. Nebezpečného úradu zdravotného strážcu som sa zbavila hneď, čo som za seba našiel priateľného náhradníka, ktorého som za malú sumu nahovoril, aby to prijal. Miesto určených 2 mesiacov som slúžil iba 3 týždne. A jednako to bolo dosť dlho, keď uvážime, že to bolo v auguste, keď na našom konci mesta mor začal vyčíňať s celou zúrivosťou. Nepochybne ste urobili najlepšie, ako ste mohli. V poslednom septembrovom týždni mor dosiahol zvrat a jeho zúrivosť začala klesať. Môj priateľ, doktor Heath, ma týždeň predtým prišiel navštíviť a povedal mi: o niekoľko dní mor istotne začne slabnúť. Ale keď som videl výkaz za ten týždeň, ktorý oznamoval, že v ňom na všetky choroby zomrelo 8297 ľudí, čo bol najvyšší počet v celom roku, karal som ho za to a spýtal som sa, čo ho pohlo takto usudzovať. Pozrite, podľa súčasného počtu chorých a nakazených minulý týždeň by bolo muselo zomrieť 20 000 a nie 8 000 ľudí, keby tvrdošíná smrteľná nákaza bola taká ako pred 2 týždňami. Lebo vtedy zabíjala už v 2. alebo 3. dni ochorenia. Ale teraz to trvá najmenej 8 alebo 10 dní. A vtedy najviac, ak jeden z 5 sa uzdravil, zatiaľ čo teraz, podľa môjho pozorovania, najviac, ak 2 z 5 podľahnú. A zapamätajte si, budúci týždenný výkaz oznámi pokles. A uvidíte, že sa uzdraví oveľa viac ľudí, než doposiaľ.
lebo hoci je všade mnoho chorých ľudí a každým dňom ochorievajú ďalší, jednako ich už nezomrie toľko ako posiaľ, lebo sa už zmenšila škodlivosť moru. Dúfam, že mor dosiehol vrchol a začne klesať. Posledný septembrový týždeň výkaz klesol takmer na 2000. Náš ľud má sklon k unáhlenosti. Keď sa teraz rozniesol chýr, že mor už nie je taký chytľavý, pochytila ľudí taká odvaha, že vôbec nedbali na seba ani na mor. Skúsenosť to celkom jasne dosvedčuje, že mor bol aj teraz takisto chytľavý a rovnako veľa ľudí naň ochorelo. Avšak z ochorených už toľko neumiera. Len čo sa na týždenných výkazoch zjavil prvý veľký pokles, zistili sme, že na nasledujúcich dvoch výkazoch nebol tomu úmerný. Ľudia bezhlavo vbehli do nebezpečenstva. Vzdali sa predošlej opatrnosti a starostlivosti, ako aj predtým osvojenej bojazlivosti a celkom sa spoliehali, že mor sa ich nechytí. Lekárska komora vydala tlačené rady. Rozširujú ich po celom vnútornom meste i na predmestiach. Radia ľuďom, aby aj naďalej boli obozretní. Márne. A čo sa pôvodu nákazy týka, opravte ma, ak sa mýlim. Ani zďaleka nechcem zmenšovať bázeň pred Božím trestom a úctivosť k Božej prozreteľnosti, čo v takýchto prípadoch vždy musíme mať na mysli. Ale keď hovorím o more ako o chorobe, čo vzniká z prirodzených príčin, musíme mať na zreteli, že naozaj sa rozširuje prirodzenými prostriedkami. Môžem vás upokojiť. V čerstvej pamäti mám nespočetne veľa presvedčivých dôkazov, že v celom národe nikto nedostal mor alebo nákazu ináč, než celkom zvyčajne infekciou od chorého človeka. Jeho šatami, dotykom alebo pachom. Na základe svojich pozorovaní musím povedať, že hoci ma prozreteľnosť viedla opačným smerom, jednako podľa môjho náhľadu, ktorý tu chcem zanechať ako recept, najlepším liekom proti moru je utiecť od neho. Viem, ako sa ľudia povzbudzovali slovami. Boh nás môže zachrániť aj uprostred nebezpečenstva. Môže nás zahubiť, aj keď si myslíme, že sme mimo nebezpečenstva. Tisíce ľudí zostali v meste a potom ich mŕtvych celé fúry sypali do veľkých jám. Keby boli utiekli, boli by sa istotne zachránili. Alebo je to aspoň pravdepodobné. Keď napokon vyprchala škodlivosť moru, chytľavosť sa vysilila a zavčasu nastalo zimné počasie. Vzduch bol čistý a chladný, boli ostré mrazy a tieto sa ešte zostrili. Väčšina chorých sa uzdravila a zdravie mesta sa začalo vracať. Bolo skvelé vidieť, ako sa mesto opäť zaľudnilo, takže cudzí človek ani nezbadal stratu toľkých ľudí. Ani v bytoch nechýbali obyvatelia. Prázdnych domov bolo len veľmi málo alebo vôbec nič. No hoci boli niektoré prázdne, nebola núdza o podnájomníkov. Rád by som chcel povedať, že keď mesto dostalo novú tvár, aj ľudské spôsoby nadobudli nový vzhľad. Nepochybujem, že mnohí si želali zachovať si úprimné vedomie o záchrane a z hĺbky srdca ďakovali ruke Najvyššieho, že ich chránila v takom nebezpečnom čase. Bolo by veľmi neláskavé súdiť ináč o takom ľudnatom meste, kde ľudia v čase navštívenia boli takí nábožní. Ale musí sa uznať, že okrem niekoľkých rodín a jednotlivcov, ľudia sa vcelku správali takisto ako predtým a bolo vidieť len veľmi malý rozdiel. Ba niektorí vraveli, že situácia sa ešte zhoršila, že morálka ľudí poklesla práve od tohto času. Že tak ako námorníci po prežitej búrke, aj ľudia sú po prežitom nebezpečenstve hrubí, v nerestiach a nemravnostiach ešte hriešnejší, sprostejší, bezočivejší a otupenejší než predtým. Ale tým by som sa teraz už tak podrobne nezaoberal. Thank you.
Počúvali ste denník Morového roku. Podľa románu Daniela Defoea napísala Martina Vanajová. Preklad Rudolf Košťal. Účinkovali Jakub Rybárik, Přemysl Boublík, Peter Sklár, Laco Konrád, Ľubica Očková, Tomáš Horvát, Miroslav Trnavský, Ivo Gogál, Ján Mistrík, Jozef Benedik, Dušan Vaňo, Jozef Domonkoš, Martin Vitek, Petra Langová a Laco Kerata. Produkcia Petra Takáčová. Hudba Marek Kundlák. Majster zvuku Peter Pištek. Dramaturgia Jan Šimko. Réžia Laco Kerata. Rozhlas a televízia Slovenska 2021.